Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u dnešnom druhom a v zápätí aj poslednom videu. No a čaká nás, verte či nie, posledný šiestý diel z tejto série Resident Evil 7 Biohazard. Áno, dámy a páni, je to naozaj tak. Tretíkrát už natáčam túto hru na mojom kanáli. Prvýkrát som ju ešte natáčal pred 3 rokmi, keď som ešte nekomentoval. A to som tak či tak natočil len úvodné 2 diely, lebo to som ešte natáčal na notebooku vtedy. A kvôli nejakej chybe na hre som viac dielov nevedel natočiť. Potom som to natáčal tento rok na 2 streamoch. Teraz som tú hru streamoval ešte počas jarnej časti sezóny, ale tam bolo kvôli tomu záznamu vymazaných dosť veľa dôležitých pasáží, tak som sa rozhodol, že ešte to dám do tretice a že do tretice už to bude úplne ten najlepší gameplay, a tak sa aj deje. No a vlastne sme už v podstate na jeho konci. Dnes nám zostáva už iba ten final boss fight s Evelyn a vlastne potom hneď zápäti záverečné titulky plus ešte nejaké to vyhodnotenie hry. Tak sa máme na čo tešiť. Dúfam, že ste pripravení a takisto, dámy a páni, no a ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní sa na to môžeme vrhnúť, tak poďme na to. Verím, že ste sa už nevedeli dočkať tohto dnešného dielu, ja takisto nie. No a v podstate sme skončili minule presne na tej povale, kde sme sa vrátili do toho starého domu z úvodu hry. No a tam sme presne skončili, no a tam už sme skončili na tej povale, kde nás čaká final boss fight. Tak poďme na to, dámy a páni, dúfam, že ste pripravení a takisto. No a poďme dnes pokračovať a v zápäti aj dokončiť toto naše veľkolepé dobrodružstvo s Ethanom Wintersom. Poďme na to. No a tu ju máme, tú zmrtku jednu. Satanovú dcéru, s ktorou si to ideme konečne vybaviť ručne stručne, z očí v oči, tak dúfajme, že to dopadne čo najlepšie v našom podaní. Všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy pripravení, no a už bez zbytočných kecov poďme rovno na to. Tak tu už ju máme, tú zmrtku jednu. Už tu na nás čaká, kým sa ku nej priblížime, už tam aj lieta dokonca. A už sa nás nevie dočkať, dúfam. Tak poďme si to s ňou vybaviť, ako sa patrí. Tu už ani zbrane nemusíte používať. Tu máš ty jedna. Nice, super. Páči sa ti to? Prečo ma nikto nemá rád? No, však to si zistila sama asi. Bohom, Evelyn, tešilo ma, ale to zďaleka není všetko, boys, pretože ešte to bol len začiatok. Tak, let's go. Mám v podstate len náboje do Alberta a do tohto, do granátometu. Tak, let's go. Ale mám hromadu nábojov, takže pohoda. Takže v podstate je to skoro podobný koniec ako u remakeu druhého dielu, že musíte všetko len triafať do tej tváre a čo najviac nastrieľať jej, čo to ide. No poď ty, Evelyn, zmrtka jedna, konečne ťa mám. Ty vole. Okej. Neviem, či by toto niekto prežil. Ale zdá sa, že náš hrdina Ethan je doslova nezničiteľný, by som povedal. Okej, no, takto zakrvácaný. Krásny pohľad teda. No poď, Evelyn.
Aha, ono mi to už neuznalo ani to prebitie, no. Dobre, tak ešte raz. Ale mám ešte hromadu nábojov. No poď. No poď, Evelyn. Au, to bolelo. Ja som nič necítil. Au. Ešte 6 nábojov do tohto. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Ty vole. Do kolienka nie, do kolienka nie. To je bolesť, ty vole. Dobre. Ale žijeme ešte. Hej, počkaj, ja som ani nestihol prebiť, akože. To je nefér. Áno, ja viem, že si len chcela rodinku, ale sorry. Je mi to upgečko, počkaj, počkaj, teraz musím dať tieto druhé. Pekná. Okej. Okay. Už sme v červených. Použij to. Albert 01, ešte silnejšia verzia, než ktorú sme používali my. Tak poďme na to. Let's go. No poď, Evelyn, ukončíme to konečne. Už teraz definitívne dúfam. Yes, je to tam. Tak sme to dali, boys. Dali sme to, Evelyn is dead. Alright, alright, alright. Nice. No a týmto je náš hlavný príbeh s Ethanom Wintersom dokončený. Uf, to bol masaker, to vám poviem. No a vy si teraz vychutnajte tento záver v podstate do sitosti, bez môjho komentára a potom v zápäti aj tie záverečné titulky, tak... Potom sa vám pri tých štatistikách, pri tom vyhodnotení hry znova prihlásim. Another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Me and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. Just come to terms with losing Mia. And now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. Resident Evil 7 Biohazard. Go tell Aunt Rhody.
prisoner with no parole. They locked me up and took my soul. No a máme tu ešte na záver takéto typické televízne záverečné titulky. Tak čo na to poviete, dámy a páni, naozaj parádny záver. Parádny záver a hlavne Chris Redfield. Chris Redfield, naozaj veľká legenda tejto série, ktorý to v podstate celé započal v Resident Evil jednotke ešte v 94. A naozaj som rád, že ho dali aj do tohto dielu, síce iba na konci, ale ešte potom totiž Chris Redfield účinkuje v tom DLCčku Not a Hero, ktorý bohužiaľ ja nemám, takže vám ho bohužiaľ neviem ukázať. Takže paráda, že aj niekto z úvodu tejto série je v podstate tiež v tejto hre. A vlastne Resident Evil 7 je taký ako keby návrat ku koreňom, ku tým hlavne legendárnym prvým trom dielom, ktoré boli ozaj úžasné. A jednotka je jediná, ktorú som v živote nehral. Dvojku som hral tento rok remake, takisto aj trojku remake, štvorku som hral pred pár rokmi, peťku, šestku som takisto hral, ale jednotka je stále jediná, ktorú som nehral a to už budúci rok vychádza osmička, takže fú. Naozaj dlhá séria už pomaly koľko? Budúci rok to už bude koľko? 27 rokov, čo táto séria vychádza, naozaj neskutočne dlho. Takže naozaj prekliate dlhý čas, musím povedať. Ale najväčšia pochvala z celého tohto tímu patrí určite režisérovi Koshi Nakanishimu, ktorý vlastne prišiel do Capcomu asi zhruba rok alebo dva po vydaní Resident Evil 6. A vlastne on jeden z prvých ľudí povedal, keď sa premýšľal o budúcnosti tejto série po vydaní 6, že kam by sme sa mali vybrať. A Koshi povedal, že skúsme sa vrátiť ku koreňom série. A doslova celý Capcom bol z toho nadšený. A tak sa aj stalo, pretože tento diel naozaj vlastne vracia celú túto sériu späť ku koreňom, tam, kde to všetko začalo. Hlavne tie prvé tri diely, ktoré boli obzvlášť úžasné a úplne jedinečné. A ešte najmä tou statickou kamerou, ktorá v tých hrách vtedy bola. Takže naozaj návrat ku koreňom ako vyšitý a naozaj obrovský hype. A naozaj
obrovský klobúk dole pre celý Capcom, že sa im to takto podarilo navrátiť na staré dobré kolaje, na ktorých táto séria začínala. Ešte keď tam bol Shinji Mikami v tých prvých štyroch dieloch, on to proste vedel. Ale potom po štvorke sa rozhodol ísť do Bethesdy, kde ako posledné dve hry vyhral tu tie The Evil Within, jednotka a dvojka. Tie som síce nehral, ale že vraj sú to tiež celkom fajn hry, ale Resident Evil ma proste baví a je to jedna z mojich srdcoviek, ktorú mám strašne rád, ale jednotka je fakt jeden jediný diel z tej hlavnej dielovej linky, ktorú som ešte v živote nehral, pretože aj ten remaster, čo vyšiel, tak ten je bohužiaľ tiež zo statickej kamery, čo ja neznášam. Statické kamery ja neznášam, lebo to čudné ovládanie, a to by som aspoň na gameplade musel hrať, aby som to ako tak vedel uhrať tú hru. A originál už vôbec nie, takže to som vôbec nehral. Takisto ani dvojku a trojku som originál nehral a síce a viem to porovnať tak trošku, pretože som pozeral od Agreusa originály dvojky aj trojky z tejto série, takže trošku viem porovnať ten rozdiel, že aký tam zhruba bol, ale ako z vlastného zážitku to neviem porovnať zase. Takže naozaj návrat ku koreňom a ja dúfam, že osmička, ktorá vychádza už v apríli, čo je vlastne na začiatku našej ďalšej sezóny budúcoročnej, tak dúfajme, že to bude niečo podobné, ale už podľa tých úvodných trailerov to vyzerá úplne, že veľmi dobre. Už je isté, že budeme opäť hrať za Ethana Wintersa, opäť z pohľadu prvej osoby a zase budeme totiž mať a pravdepodobne už viacej po boku budeme mať Chrisa Redfielda. A vlastne bude to spravené tak, že vydajú sa do nejakej neopustenej dediny, kde by mala byť nejaká nákaza, nejaký vírus by sa tam mal šíriť. Už asi každému bude isté, o čo vlastne pôjde. A vlastne veľa detailov sa o tom nevie, ale už podľa tých trailerov to vyzerá, že to môže byť veľmi zaujímavý príbeh. A ja mám taký pocit, ešte podľa tých DLCčok, hlavne to DLCčko End of Zoe, ako vlastne končí ten Zoin príbeh, pokiaľ sa rozhodnete vlastne zachrániť Miu v tom hlavnom príbehu, tak vlastne ešte to, potom totiž Zoin príbeh pokračuje v závere, v tom DLCčku End of Zoe. A vlastne tam je taký koniec, kde potom vám zavolá Ethan práve tej Zoe a vlastne vám povie ten Ethan, že ja som ti hovoril, že ti pošlem pomoc. Takže vyzerá to tak, že ako keby ten Ethan bol nejakou súčasťou ako keby tej Umbrelly, pretože to nie je možné, aby to bol nejaký obyčajný chlapík, ktorý proste vyzabia za jednu noc toľko príšer a celú jednu rodinu doslova. Takže ja si myslím, že on naozaj asi s tou novou modrou umbrelou, pretože originál je červená umbrela, ale ako ste mohli vidieť na tej helikopotvore, že tá umbrela mala modré logo. To znamená, že to je nejaká úplne nová umbrela, ktorá vznikla. A tým pádom on asi ten Ethan musel fakt niečo s tou umbrelou mať, pretože ešte sa aj pýtal toho Chrisa, že čo vám to chlapci trvalo tak dlho, takže on povedal, že guys, to znamená, že akože chlapci, respektíve priatelia alebo kamoši, takže on ich asi dobre pozná, takže naozaj musím s tým mať niečo spoločné, keďže už vieme, že bude po boku Chrisa Redfielda v osmičke, tak asi fakt niečo má dočinenia s tou umbrelou a možno sa v osmičke dozvieme, že čo to naozaj bude, tak som strašne zvedavý. Som strašne zvedavý, že ako sa to vyvrví, ale Resident Evil 7 v mojom hodnotení naozaj veľmi vysoko. Naozaj parádna hra, parádny príbeh. Náročnosť tak akurát pre mňa. Madhouse by som si fakt netrúfol, lebo tam by ste museli tam jeden grab stačí od hociakého nepriateľa a ste mŕtvi a ešte k tomu musíte si hru ukladať sami cez také tie inkousty na tých videokazetách, takže naozaj tam to vôbec není jednoduché, to by som si fakt netrúfol, ale tá stredná náročnosť na ten let's play akurát vyšita. Takže tak blížime sa ku koncu titulkov, no a ešte za nimi nás bude čakať
vyhodnotenie hry, také štatistiky doslova, kde vám ukážu, že koľkokrát ste zomreli, ako dlho ste hrali tú hru a tak ďalej a tak ďalej. Takže na to sa ešte pozrieme a to bude vlastne koniec tejto hry. Takže tak. Takže 6 dielov sme za 6 dielov sme to dali. Naozaj škoda, že nemám tie DLCčka. Tuším, sú dva série tých DLCčok. V obidvoch tých sériách sú tuším po 4 alebo 5 DLCčok dohromady, takže naozaj dosť veľká porcia teda. Takže škoda, že ich nemám, ale už osmičku by som si chcel priamo kupovať cez Steam, takže to znamená, že tam by som mal potom mať kompletný obsah postupne, ako bude vydávaný do tej hry. Takže tak. Capcom, samozrejme. Asi najlepšia japonská firma na hernom trhu proste. Tá proste s hororovkami to proste vie. Ale dúfajme, že nepolavia, že osmička bude tiež úžasná. Minimálne rovnako úžasná ako táto sedmička. A možno aj niektorých odladoch lepšia. No a tu ešte raz tá fotka tej rodiny Bakerovcov, ešte za mladých čias, ktorú máte šancu vidieť v tom opustenom starom dome z úvodu. Alebo keď sa tam ešte v závere vrátite. No a Itnovi tu pípla SMS-ka so štatistikami tejto hry, tak sa na to poďme pozrieť. Takže tuto máme, takže hrali sme to na strednú náročnosť. Celkovo sme hru odohrali za 7 hodín, 6 minút a 52 sekúnd. 11 krát sme zomreli. OK. Zničil som 15 z 20 bobbleheadov, našiel som 16 z 18 antických mincí, čo vôbec není zle. Čo je nový rekord ináč, zatiaľ som vždy 14 alebo 15 našiel. Splnil som všetkých 32 úloh, 57 krát som otvoril úložný box, 33 krát som sa liečil, použil som 2 stabilizátory a 3 steroidy. Takže toto sú konečné štatistiky tejto hry, takže paráda. Škoda tých 11 zomretí, ale čo sa dá robiť, proste nemohol som s tým počítať. To nikdy neviete dopredu, že koľkokrát zomriete, takže je to bežná súčasť takýchto hier. Tak to by sme mali. No a tu ešte ako naladenie na DLCčko Not a Hero, ktoré malo výjsť pôvodne na jar 2017, ale nakoniec vyšlo na jeseň 2018, takže rok aj pol sa toto DLCčko trošku opozdilo, ale predsa len dorazilo do hry a bolo celkom fajn, musím povedať. Takže tak, no a sme späť hlavnou menu, no a to znamená len jediné, dámy a páni, že sme na konci tejto série. Takže dámy a páni, máme to za sebou, celá táto hra Resident Evil 7 Biohazard je v tejto chvíli úspešne za nami. Ja pevne verím, že sa vám celá táto séria páčila. Pokiaľ sa vám páčilo všetkých 6 videí z tejto hry, tak určite nezabudnite pod ne hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané video. Moje všetky zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak dámy a páni, to už je pre dnešok všetko. Pokiaľ sa vám obidve dnešné videá páčili, tak lajkujte, komentujte, odoberajte a prípadne skočte na môj Facebook. No a dnes je to v zápätí naposledy v tomto kalendárnom roku 2020, čo som natáčal dve videá v jeden deň, pretože od zajtra totiž až do Vianoc už len po jednom videu na deň. A vlastne dneska sa nám končí náš posledný full týždeň, ktorý sme absolvovali v tomto kalendárnom roku, pretože už budúci týždeň budeme mať o 3 dní kratší, pretože už budúci týždeň natáčame len od pondelka do štvrtka. Takže naozaj už sa to blíži ku koncu, sám tomu nemôžem uveriť, no a v podstate už nám zostávajú len dve videá z F1 2020, potom v stredu pozvánkové video na vianočný stream a potom samotný vianočný stream vo štvrtok, takže naozaj už len 4 videá nás delia od konca tohto roka, takže naozaj už nie veľa. A každé video na jeden deň, ešte k tomu. To už je, dámy a páni, naozaj všetko, Resident Evil 7 sa nám končí, no a zajtra sa na vás budem tešiť pri predposlednom pokračovaní.
našej Championship Season F1 2020 za McLaren Landa Norrisa, kde nás čaká veľká cena Brazília, kde budeme bojovať s Mercedesmi o pohár a konštruktérov, tak uvidíme, či sa nám to podarí. To už je pre dnešok naozaj všetko, ja sa s vami z tejto hry naposledy lúčim, ale ešte nie úplne naposledy z tohto kanála, takže teším sa na vás opäť zajtra, do tej doby sa majte krásne, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, no a do ďalších videí na mojom kanáli, do skorého, videnia priatelia, zatiaľ sa majte.